Krajské kultúrne stredisko v Makovického dome v Žiline uskutočnilo vernisáž výstavy prác ľudovo-umeleckého tvorcu Tibora Mahuta pri príležitosti jeho životného jubilea a pri príležitosti otvorenia 51. ročníka Medzinárodného folklórneho festivalu Jánošikové dni. Toto podujatie je neodmysliteľne spojené s osobnosťou jubilanta. Ako muzikant a spevák vystupoval na desiatkach jeho ročníkov. Mahutov poctivý realizmus sa neobmedzuje len na zdôraznenie praktickej užitkovej stránky svojich diel. Cítiť z nich aj silný citový výraz, odklony od reality a snahu po načrtnutí príbehu. Súčasnosť si podáva ruku s nadčasovosťou, materiálne a prirodzene sa prepája s duchovným. Tibor Mahut netvorí programovo pre galérie a múzea, ale z dôvodu naplnenia vlastnej vnútornej potreby a radosti z tvorby. Úprimne želáme za televíziu Severka jubilantovi všetko najlepšie a aby nás ešte dlho obohacoval svojim úprimným a čierým umením. Výstava s názvom Zbojníckym chodníčkom bude v Makovického dome v Žiline otvorená do 16. augusta.